Slovinsko nie je Slovensko, hoci dôvodov, prečo tieto štáty možno zamieňať, je naozaj veľa. Malý štát s veľkým srdcom obývajú privetiví ľudia, ktorí sa viac cítia byť spätí so stredom Európy ako s temperamentnými balkánskymi štátmi. Predtým, než spoznáte pestrosť pamiatok a bohatstvo prírody Slovenska, mali by ste sa oboznámiť aj s pár faktami a preto sa poďte pozrieť na toto video. Slovensko je krajina nachádzajúca sa na juhu strednej Európy. Zem ohraničujú alpské oblasti na severe, Panonská nížina na východe, Dináre na juhu a Jadranské more na západe. Väčšinu obyvateľov tvoria Slovenci, pričom v pohraničí žijú menšiny Maďarov a Talianov a vo väčších mestách menšiny z balkánskych národov. Povrch krajiny je rozmanitý. Nájdeme tu pobrežia, nížiny, ale najmä pohoria Julských Alp a Dinárov s krásovými jaskyňami. Aj cez malú rozlohu Slovenska je tu pestrosť podnebí. Krajina nie je bohatá na nerastné suroviny. V minulosti sa tu hlavne ťažila ortuť a v súčasnosti sa tu ťaží hnedé uhlie. Naopak je to krajina s bohatým prameniskom vôd a 43 km dlhým pobrežím. Väčšinu štátu pokrýva les, kde žijú typické lesné zvieratá ako medvede. Zlatorog je národný symbol a taktiež kozorožec, ktorý inak obýva vysokohorské polohy. K známym slovenským zvieratám patria vyšľachtené lipicánske kone. Unikátom sú obojživelníky jaskyniari vodní, obývajúci krastové jaskyne. Nížiny obľúbujú biele bociany a darí sa tu kukurici, zemiakom a viniču. V štátnom znaku znázornený najvyšší vrch Triglav sa nachádza v rovnomennom a jedinom národnom parku. Úspešné hospodárstvo krajiny prosperuje zo služieb, ale aj z automobilového priemyslu, výroby elektrospotrebičov značky Gorenie, liečiv značky Krka či predaja vody značky Radenska. Štát leží na križovatke významných kultúrnych a obchodných ciest. Slovensko má v zozname pamiatok UNESCO 4 zastúpenia s 5 lokalitami. Krajinu možno rozdeliť na 7 historických regiónov a aj najväčším mestom je hlavné mesto Ljubljana. Ak chcete dobre spoznať krajinu, mali by ste pochopiť aj miestne dejiny. Tie tvoria najmä reťaz cudzích nadvlád od čias Rimanov cez Frankov, Habsburgovcov až napokon po centrálne riadenie z Belehradu. No napriek tomu sa podobne ako na Slovensku podarilo vytvoriť národné povedomie a vytvoriť samostatný štát. Poďte sa preto pozrieť na stručný prierez významných okamihov v slovinských dejinách. Prvé známky osídlenia na území dnešného Slovenska sú zo staršej doby kamenej a majú približne 4 milióna rokov. V mezolite sa tu vyskytuje kultúra zvaná Koliščárie, čiže kolová, alebo nazývaná aj Mostiščárie, čiže mostová. Svoje pomenovanie dostala kvôli tomu, že sídlá boli stavané na koloch. Z tohto obdobia pochádza aj najvýznamnejší praveký nález, ktorým je najstarší hudobný nástroj na svete. Píšťalu praveky obyvateľia vyrobili z kosti medveďa a má vyše 45 000 rokov. V mladšej dobe kamenej prichádza k usadeniu obyvateľov, ktorí sa začali venovať pôdohospodárstvu. Doba bronzová so sebou priniesla kultúru popolnicových polí a rozvoj obchodu, keďže v tomto krajine bol dostatok surovín na výrobu bronzu. Počas mladšej doby železnej sem prichádzajú keltské kmene, ktoré tu zakladajú prvé štátne útvary. Tauriskovia mali svoje centrum v dnešnom Celie, keď Norikovia obývali sever krajiny. V 2. storočí pred našim letopočtom sem prichádzajú od pobrežia Rímania, ktorí tu vytvorili provinciu Norikum. Počas rozkvetu ríše bolo územie len krátko okupované germánskymi kmeňmi Markomanov a Kvádov. S Rímanmi sa spája obdobie prosperity, vzdelanosti, rozvoja miest, ciest a šírenia západného kresťanstva. Po rozdelení ríše sa územie stalo súčasťou Západorímskej ríše. Táto oblasť však dlho neodolala tlaku veľkého sťahovania národov a po pár desaťročiach bola podmanená Ostrogótmi. Svoju pozíciu v kraji si chcel upevniť aj Byzancia, ktorá porazila Ostrogótov a rozšírila svoje územie o prímorskú oblasť. Krajom sa taktiež prehnali Longobardi a koncom 6. storočia sa tu začínajú usádzať Germáni, ale najmä Slovania.
Alpskí Slovania boli pohania, ktorí boli spočiatku spojencami Avarov. Neskôr sa spojenectvo zmenilo a stali sa z nich podriadení avarského kaganátu. Prvým slovanským panovníkom bol Valuk, pričom sa predpokladá, že jeho štát uzavrel spojenectvo so Sámovou ríšou. Po smrti Sama na tomto území vznikajú drobné štáty Karantánie a Karnioli, ktoré neskôr dali pomenovanie regiónom Korutánska a Kránska. Boje s Avarmi neutíchajú a preto prichádza k spojenectvu s Bavormi, ktorí nielen Avarov porazili, ale začali aj s kristianizáciou Slovanov. Za vlády Karola Veľkého prichádza k podmaneniu regiónu Fránskou ríšou. Pokusy o zvrhnutie nadvlády boli neúspešné, čo zapričinilo priame podriadenie územia k Franskej ríši, ako aj nahradenie slovanskej vrchnej spoločenskej triedy za nemecky hovoriacu. Napriek tomuto vývoju vzniká cirkevné dielo písané pôvodným jazykom s názvom Brižínsky spomeníky, čiže frizinské pamiatky. Do nového tisícročia vstupujú predchodcovia Slovincov bez reálnych možností vytvoriť si vlastný stredoveký feudálny štát. Súčasťou Svätej ríše rímskej bola Veľká Karantánia, ktorá nebola vnútorne jednotná. To bolo zapričenené tým, že územie nemalo jednu cirkevnú správu, ako aj tým, že jej panovníci nezískavali územie dedične, ale muselo im byť potvrdené cisárom. Po vymretí rodu Eppensteinovcov sa ešte viac vyčlňujú jej časti, akými sú Štajersko a Kránsko. Po zlatom veku Sponheimovcov územie ovládal Přemysl Otakar II, po ňom rod Venhartovcov a nakoniec rod Habsburgovcov, ktorý ešte rozširuje svoju vládu o Goricko a na Istriu. Popri nich svoju moc v regióne upevňujú grófy z Celie, ktorým sa pre svoju priazeň k cisárovi podarilo vyčleniť grófstvo zo Štajerska. Ulrich II sa dokonca stáva poručníkom Ladislava Pohrobka, čím sa stáva v podstate vládcom Úhorska. Po jeho smrti však rod vymiera a grófstvo zaniká. Pozostatkom tohto rodu zostávajú 3 hviezdy na súčasnej vlajke Slovenska. Koniec stredoveku a nástup novoveku je sprevádzaný s vojnami a plienením s blízkou Osmanskou ríšou. Taktiež je to obdobie nepokojov častých rolnických povstaní proti vyšším daniam, povinnostiam a šlachte. Napokon typickou črtou sa stáva šírenie reformácie. Jej predstaviteľom je kňaz Primož Trubar, ktorý v roku 1550 vydáva prvé diela písané v slovenskom jazyku Katekizem a abecedník. Rýchlemu konvertovaniu takmer celého obyvateľstva prispela aj tlačiareň v Lublane a zakladanie evangelických škôl. Po utíšení situácie s Turkami nastalo obdobie silnej protireformácie, ktorú zabezpečoval najmä rád jezuitov. Slovinci, ktorí boli ešte stále označovaní len za Vindov, čo je nemecké označenie pre Slovanov, sa vrátili ku katolicizmu a nastala aj stagnácia vývoja slovinského jazyka. Slovinským dejinám sa však venujú osvietenci ako Janez Vajkard Valvasor či Anton Linhart. V období napoleonských vojen je Habsburská monarchia opätovne porazená a stráca aj územie južne od Sávy. Tu vzniká v roku 1809 Ilírska provincia so sídlom v Lublane. Krátka existencia útvaru mala pozitívny dopad na sebavedomie obyvateľov, ktoré ešte viac podporoval osvietený spisovateľ Valentín Vodník vydávaním učebníc a novín v slovenčine. Po porážke Napoleona nastáva obdobie Metternichovho absolutizmu spojeného s centralizmom a používania nemčiny ako úradnej reči. Slovinská inteligencia je ovplyvnená Kolárovou myšlienkou slovanskej vzájomnosti, podľa ktorej by mali južní Slovania používať jeden jazyk. Avšak vystupujú tu aj jedinci ako France Prešeren, ktorý je zástancom používania vlastného slovenského jazyka. Rok 1848 je v európskych dejinách spätý s počiatkom revolúcií známych aj ako Jar národov. Slovenci vstupujú do revolučných rokov bez jasného politického názoru. Formujú však program Zjedinjená Slovénia, čiže zjednotené Slovensko. Politický program žiadal vytvorenie jedného územia, kde by sa mohol používať slovenský jazyk a odmietal germanizáciu vystúpení z nemeckého spolku. Pozícia Slovincov presadiť tento program bola o to slabšia, že boli spolu so Slovákmi vnímaní ako národ, ktorý historicky nikdy nespravoval vlastné územie a preto sa program nepodaril presadiť. Po revolúcii, ktorá priniesla zrušenie poddanstva, nastáva obdobie Bachovho absolutizmu. Situácia sa lepší v 60. rokoch, keď sa podarilo posilniť národné povedomie zakladaním kultúrnych inštitúcií, akými sú knižnice, matica či zakladaním divadelných, národných a telovýchovných ich spolkov. Po rakúsko-uhorskom vyrovnaní sa väčšina súčasného Slovinska ocitá v Predlitavsku, kým oblasť Zámoria zostáva v Uhorsku pod silným maďarizačným vplyvom.
Do prvej svetovej vojny emigrovalo z monarchie približne 300 000 Slovíncov, čo predstavovalo asi štvrtinu až tretinu národa. Taktiež je to obdobie, kedy sa začínalo formovať politické strany, z ktorých výrazné postavenie mala Slovinská ľudová strana. Popri myšlienkach austroslavizmu sa prejavujú najmä po anexii Bosny aj myšlienky panslavizmu. Začiatkom prvej svetovej vojny zostávajú Slovinci nerozhodní, koho podporiť. Rakúsko sa germanizuje, štát dohody Taliansko chce obsadiť značnú časť územia obývaného Slovincami a Srbi považujú myšlienku juhoslovanského štátu len za Veľké Srbsko. Prvá svetová vojna priamo zasiahla región v bitkách na rieke Soča. Keď zotrvanie v monarchii zostávalo nereálne, tak sa reprezentanti obratili na spoluprácu so Srbmi. 29. októbra 1918 je v Lublane vyhlásená nezávislosť nového štátu, o ktorého usporiadaní sa začalo ihneď rokovať. Vojna však úplne neskončila a o toto územie mal záujem aj postupujúci taliansky front. Z toho dôvodu sa Slovinci a Chorváti obrátili o pomoc Srbov, ktorí pristúpili pomoc, no podmienili ju tým, že budúci štát bude unitárny a centralistický. Dňa 1. decembra 1918 bol v Belehrade vyhlásený vznik kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov. So vznikom štátu sa spája aj vznik štátnej hranice, ktorá však nebola totožná s etnickými hranicami. Nový štát síce získal oblasť Zámoria z Uhorska obývanú Slovincami, no naopak získala nepatrnú oblasť Korutánska a vôbec nezískal pobrežnú oblasť, ktorá pripadla Taliansku. Napokon sa bezprostredne za hranicami kráľovstva ocitla až štvrtina národa. Medzivojnové obdobie charakterizuje kultúrny rozkvet spájaný s uplatňovaním slovenčiny ako úradného jazyka so vznikom prvej slovenskej univerzity a s premenou Ľublane pod vedením architekta Josipa Plečníka. Politika tejto doby je však nestabilná a preto po atentáte na politika v parlamente prichádza k vyhláseniu diktatúry kráľa Alexandra. Štát bol následne premenovaný na Juhosláviu, prišlo k zrušeniu politických strán, posilneniu cenzúry a prišlo k novému administratívnemu usporiadaniu tak, aby boli oslabené historické územia. Na území Slovenska takto vzniká Drážska Bánovina. Tieto nové opatrenia vyústili k atentátu na kráľa, ktorý jeho následkom podľahol. Vnútorné spory v krajine pokračovali a neutíchli ani po vypuknutí vojny. Jugosláviu druhá svetová vojna zasiahla v apríli 1941. Územie Slovenska bolo po porážke rozdelené medzi Nemecko, Taliansko a Maďarsko. Na nemeckom okupovanom území prebiehala silná germanizácia a presuny obyvateľov. Najdôležitejšiu úlohu v odboji mali partizáni, medzi ktorými mali silnú pozíciu komunisti. Domáci odboj vytvára antifašistickú radu národného oslobodenia Juhoslávie, ktorá neskôr so zahraničným odbojom vytvorila dočasnú vládu. Územie Juhoslávie bolo postupne oslobodené vlastnými oddielmi. Štát sa následne premenil na federáciu so 6 republikami a po demisii demokratických politikov moc upevnili komunisti. Územie ľudovej republiky Slovenska tvorilo už aj územie odstúpené Talianskom a neskôr sa ešte zväčšilo o okolie Terstu, čím Slovensko nadobudlo prístup k Jadranskému pobrežiu. Juhoslávia sa prvé roky po vojne javila ako typická krajina východného bloku. Prišlo k pozemkovej reforme, ku kolektivizácii, k znárodňovaniu, konfiškácii majetku, zavedeniu táborov nútených prác a k veľkým súdnym procesom, z ktorých sa vynímali dachauské procesy. Išlo o obvinenia uväznených partizánov z kolaborácie, lebo boli podozriví, že prežili v koncentračnom tábore. Titova Juhoslávia sa však po roztržkách so Stalinom vybrala vlastnou cestou, čím nikdy úplne nespadala do východnej sféry. Upustilo sa od kolektivizácie, boli tu väčšie možnosti cestovania, štúdia, podnikania či vlastnenia bankových účtov. V Slovensku sa v tomto období darilo, no musel doplácať na južné chudobné časti štátu. Koncom 80. rokov prichádza v Slovensku stretnutiu opozície s reformnými komunistami, čo výsledkom bola dohoda o vyhlásení slobodných volieb, ktoré vyhral opozičný blok Demos. Narastajúci srbský nacionalizmus vyvolával v krajine vnútorné nepokoje spojené so strachom z etnického konfliktu. Slovenci si k tomu uvedomovali svoju hospodárskú pozíciu a preto vyhlásili referendum o samostatnosti. Národ si prijal osamostatnenie a preto 25. júna 1991 prišlo k vyhláseniu samostatnosti Slovenska ako aj Chorvátska. Belehrad reagoval obsadením krajín.
Po 10-dňovej vojne prišlo k Brionskej dohode, kde Slovenci a Chorváti sa zaviazali počkať s vyhlásením samostatnosti. K druhému vyhláseniu prišlo ešte v ten istý rok, 7. októbra. Slovensko bolo následne uznané krajinami a začalo vstupovať do procesu začleňovania západných štruktúr. Dnes je Slovensko členom NATO, Európskej únie, eurozóny či šengenského priestoru. Myslím, že po týchto vyčerpávajúcich informáciách môžete už preskúmať hlbiny krásových jaskýň, obdivovať architektonické pamiatky miest a hradov, vybehnúť do skalných výšin Jilských Alp, schladiť sa v modrých vlnách Jadranu či vychutnať si bohato prestrté stoly s typickými slovenskými pokrmmi. Takúto pestrosť zážitkov môžete okúsiť v tak malej krajine, ako je len malebné Slovinsko.